Zdravím vás, tu je Neptunes a ďalšia časť z Hearthstoneu. No, dve časti po sebe som prehral, ale teraz sa už snažím vyhrať prvýkrát. Tak, teraz chystám takú špeciálku, keď Smite nevyšiel, ale skúsim všetko, aby to mohlo ísť. No. Tak. Ja by som asi išiel niečo hrať. Tak, uvidíme sa tam. Tak, sme tu a sme prvý teraz. Hráme proti Hunterovi, tak to by sme mohli poraziť, ale Hunter má to sa dobrú schopnosť. Tu myslím, že bere dve, ako mágovi, že strelí do niekoho a bereme to dve. No. Tieto karty sú dobré, ale iba na taký pokrok. Takže ja by som ich všetky dal preč. Chcem vyhrať vážne, takže budem sa veľmi snažiť. No tak, toto je výborný začiatok. Toto je výborný. Túto kartu som ešte nemal. No. Give each player mana crystal of each play draw a card. Dobre. Tak toto by sme mohli dať. Či robí toto? Áno. Dva útoky. S touto schopnosťou budú veľmi, ale veľmi veľké problémy. A zistíte prečo. No aj ste už zistili. Dva útoky. Nemám to rád. To by som najradšej zničil schopnosť. Takéto sú dobré, napríklad Fúha. By som ho aj vyložil. Čo budem robiť, no. A ukončíme. No. Včera som chcel zrušiť aj Dotu. Než sa Smite-u, tá tiež nemyslela, tak ste videli, že som natočil Agario a mal som obrovské šťastie. Počkaj, to sa čo stalo? Deal to damage za jed. Aha, výborné. Toto sa už hodí. Jeden taunt. Druhý taunt a v ďalšom kole už budeme útočiť. Táto karta je veľmi dobrá. Veľmi. Čo je toto? Raven. No. Vyťahol sa jednu kartu. Dúfam, že zlú. No fakt, túto bitku by som vážne chcel už vyhrať. Aby som už nehovoril, že to je aký noob. Aké to je pravda, jasné, som noob. No. Ale není dobré o tom vedieť, keď ste nuby. Čo toto robí? Aha. Takže dáme si toto. A prepáčte, toto hľadne som zle pochopil, ale už viem, čo to robí. Dobrá je. Použijeme ju. A takto. Áno. Zničíme toho žraloka a voľná cesta. Áno. Fúha. Tieto dva tantovia mi tu vydržia chvíľku, ale viem, že raz sa minú tí tantovia a to už bude problém. To ho nazvem kamenná socha, lebo tam má toľko životov a že je z kameňa. Vážne, malý útok, ale na začiatok výborná karta. No. Dobro. Tak. Ja chcem toto. Tak. Není zlá karta, v pohode. Tak. Ideme útočiť. Do útoku.
Moji milí bojovníci. Áno. No táto karta ešte môže byť problémy, ale... Keď zvolíme až 6, ide táto karta. Náš milý Taunt. Bojovník arény. A... Oh. No, Takže. No a teraz som takú facku dostal. Toto dáme určite. Ešte asi dáme. 3, 5 a 6. Tohto by som chcel určite zničiť. A tak. Poďme to takto môže ostať. Tu už veľa nespravíme. A... toto ako vyzerá? Aký zaujímavé. To je vlk, ktorý má bulldogov. Ale tu je vlk. Nie. Nie, nech to zase prehrať. Ja ti s tým Red Bullom. Spôľa, že prvé časy charge, že dajú si Red Bull a nejdu spať ako táto spravila tuto. Výborné. Len sú aspoň hrudí. A... super. No. A super, začiatok ináč, úplne. No ale... vraciame sa. No, ja vážne neviem. Ja neviem už. Tak. Ja vždy, keď som nervózny a bojím si, že prehrám, nerozprávam, ale toto už je vážne. Nenormálne. Ale nevadí. My to nejako dáme. Jasné. Jasné, daj ešte nejaký speedbook daj. Ešte mu daj taký útok, nie? Jasné. A neviem, čo to bolo, počkať. Jaj, asi toto. Taký útok. Nie. Asi toto bude moja posledná záchrana. To je všetko. A asi tá moja posledná záchrana mi nepomôže. Toto bude asi kratší diel. Začiatok. Ja už vážne neviem, a s tým druidom neviem hrať. S mágou mi to tak ide. Aj nie. Nenormálne. Zase. No, ty si only player. Aj nenormálne. Takto som prehral zase. Keď nedostanem nejakú odmenu, tak sa nahnevám. Ešte ani toto nedá. Raz som vyhral. Raz. Nie, vážne.
Čo má tento Warrior? Aha, dva armor, to je tiež nie zle. Táto má čo? Aha. Ty máš čo? 2 healy. Ostatní mám zavretých. Super. A toto je kratšie video, mám takú špeciálku, keď to pôjde. Dneska možno vydám ešte 3 videá. Ďakujem, že ste toto video pozreli. Zase som prehral, ako nie, ako iné. Tak, uvidíme sa na budúce. Čaute.